Ticho, teraz Jozefkovi idem ukradnúť šampón. Za to, čo spáchal, že si do svojho štúdia dal sklenené veci. Mohol ma tým pichnúť. Idem ukradnúť šampón. Poriadne rozkryť. OK, chňapol som ho a môžem odísť. Dobré ráno. Ach, niekde mám šampón. Palo, kde je môj šampón? Ja o tom nič neviem, ale stále budeš mať zaracha za to, že si ma chcel pichnúť. OK, už idem vstať a idem ho teda hľadať. Ale ešte predtým si tá vypočujem. Kde si bol 11:00 večer? No tak vtedy som asi pochopiteľne spal, lebo ja musím ísť spať o 7:00. A ja si pamätám, že som počul nejaký šuchot v obývačke. Možno tam sa môžeš ísť pozrieť. Nič tam není. A nechcel by si ísť náhodou do Londýna, tam by to možno bolo. Tebe je už akože fakt zle od žalúdka a aj psychicky ja nepôjdem kvôli šampónu do Londýna, to fakt nie akože. Prosím, ale aspoň to skús, čo keď tam naozaj bude. OK, tak dobre teda, ale keď tam nebude, tak si ma nepraj. Ach, niekde to som. Hovorí sa tomuto Londýn, ak áno, tak to by mal byť môj šampón, alebo aspoň tak mi to povedal Ferko, ale keď mi klamal, tak bude mať po večeri, takže po fazulovej polievke. Mimochodom z nej furt prdí. OK, pôjdem sa tu poobzerať. Nič tu není, tak skúsim zavolať Ferkovi. Halo, to jsem já, váš telefon. Já zvoním. Vemte si mě. Já stále zvoním. Tak si mě vemte. Tak veme... Fero nedvíha. Neviem, čo mám robiť. Počuli ste to? Bạn thấy nó ở đó. Chào. Sẽ là người tiếp theo cần lời khuyên. Vâng, tại sao không? Được thôi, kế hoạch của bạn là gì? Tôi không biết, chúng ta hãy đâm hắn đi. Ý kiến hay. Chúng ta hãy theo anh ấy. Mám pocit, že ma niekto sleduje. Nemám kde prespať. Budem musieť prespať pod mostom. Lenže neviem sa tu zorientovať. Idem doprava. Ồ, nó ở đây rồi. Anh ấy không thể chú ý đến chúng. Được rồi, chúng ta hãy trốn đi. Túto prespím.
Lần đầu tiên cố gắng giết người ha ha ha. Ha ha ha. Chết tiệt. Hãy biến mất đi. Hej, čo myslíte, že ste? Không, chúng tôi không làm gì cả, làm ơn đừng làm hại chúng tôi, làm ơn. Nerozumiem vám, ale vypadnite. Vâng, xin lỗi. Dneska idem späť na Slovensko. Tu je zastávka. Next stop. Súmračná. Do ryti neviem, kde sa mám schovať.